Pre nás málo známe dorpery sme si boli obzrieť v Spišsko-Šarišskom Medzihorí, kde ich chovateľovi odporúčili fundovaní ovčiari. Tak dorper sa dá ľahko zistiť čiernou hlavou a bielým telom a takou mohutnou postavou, takou väzbou. Môžete teraz vidieť dvojmesačného barančeka, z ktorého bude plemenný. Má už 20 kg váhy. Odporúčal mi to môj známy, ktorý sa tomu intenzívne venuje. Odporúčal mi, že to plemeno bude pre náš trh zaujímavé kvôli tomu, že to je mäsový typ. To plemeno pochádza z Juhoafrickej republiky, ale vyzerá to tak, že prispôsobí sa aj na naše podmienky. Tie sú z pohľadu ovčiarstva určite prívetivejšie ako tie v Južnej Afrike, no aj napriek tomu nejakú tú gazdovskú starostlivosť si toto plemeno vyžaduje. Tak potrebuje čiastočne trošku intenzívnejšiu starostlivosť, možno ako slovenská vláška. Ale v celku už som vychytal všetky nedostatky, ktoré som za tie roky zistil, lebo chovám ich už 8 rokov, takže postupne odstraňujem nedostatky, ktoré som mal v chove. Napríklad kryjem ich až neskôr v jeseni a všetkých naraz, že keď prídu k rodivosti, tak v rovnakom datume vlastne rodia. Že vtedy pri rodení treba byť trochu vlastne pri nich, keď sa niečo deje, ale poradia si sami. Oni dokážu vlastne každých 10 mesiacov vlastne rodiť nové potomstvo. Len je dôležité, aby nebola pripustená skoro jahnička, že by mala ten vek. Keď majú dobrú pašu a dobré krmivo, tak majú bežne po 2, mal som už aj 3. Keďže ide prioritne o mäsový typ, zodpovedajú tomu aj veľkostné parametre zvierat. Taký baran má váhu nad 100 kg. Ovca môže mať okolo 80. A vlastne jahňatá celkom rýchle rastú, najmä barančeky. Že baranček dokáže za 2 mesiace dorasť na celkom dobrú váhu. Aj do 20 kg. Hoci o dorpery je na trhu záujem, náš chovateľ sa im zatiaľ venuje v hobby režime. Tak je to skôr hobby, hoci mal som zákazníkov aj zo zahraničia, z Poľska, z Maďarska a z Ukrajiny. Ale oni chceli taký počet, ktorý som nedokázal vlastne ponúknuť. Teraz mám 14 mladých, z toho teraz mám dosť veľa barančekov, takže v ponuke budú plemenné barany toho roku asi 5 kusov, tuším. 5 alebo 6 kusov plemenných baránov budem mať. Okrem čiernej hlavy je dôležitým poznávacím znakom malá vlna, respektíve srsť. Vďaka tomu tieto ovce nie je potrebné strihať. To strihanie oviec je dosť náročné, tým pádom u dorperov je to veľká výhoda, že sa nemusia strihať. Vlna im sama opadne v priebehu roka. Tým pádom môžem sa viac venovať iným prácam ako strihaniu oviec. Náročné nie sú ani na stravu, no ľubovniansky gazda ich kvôli lepším prírastkom aj dokrmuje. Ako oni si vyberajú určite pasienky kvalitné. Ja ich aj dokrmujem granulami, aj jadrovinou. Takže potrebujú, lebo tá svalová hmota tiež nevyrastie iba z chudej trávy. Dorpery prežijú celoročne v exteriéri, no náš gazda ich momentálne na zimu radšej ustajňuje. Choval som ich donedávna tak, že boli celoročne vonku. Teraz už ich ustajňujem na zimu. Od decembra až do marca sú ustajnené. Kvôli tomu, že dokážem ich lepšie vlastne krmiť, ako sú na voľno. A vlastne žijú v lepších podmienkach. Popri bezvoľnosti sú dorpery zaujímavé aj chuťou svojho mäsa.
U nás ľudia ohrňajú nos nad ovčím a baraním mesom kvôli tomu, že ten tuk je ho viac cítiť, ale dorpery to nemajú, že to meso nie je tak cítiť ako z tých ostatných plemien. Šľachtiteľský chov dorperov pri Novej Ľubovni je síce zaujímavý, no ekonomicky ešte nie je samostatný. Aj preto ho tamojší farmár skúša finančne posilniť cez agroturistiku. Šľachtiteľský chov mám asi 2 roky, tak je to v takom štádiu vývoja. Tým pádom ekonomicky je to v takom vývoji a uvidíme, ako to ďalej pôjde, či sa budem rozširovať s chovom, ale zatiaľ to kombinujem aj s ubytovaním a s agroturistikou. V rámci ubytovania je možné prísť nakrmiť ovečky. Vlastne je to taký návrat k prírode, aby ľudia zažili aj ten kontakt so zvieratami. A to nie len s ovečkami, ale aj s kozami, ktoré náš gazda začal chovať zhruba v rovnakom čase ako dorpery. Kozy mám rovnako dlho ako ovce. Je to druh slovenská hneda. Chovám ich iba kvôli tomu, že mi spásávajú na letové dreviny. Mám ich 7 kusov. Krížil som ich aj s burským capom. Celkom sa mi to osvedčilo, lebo burský cap je tiež mäsový typ. Ale teraz už idem trochu s kozami do ústupu. Viac sa chcem venovať chovu oviec. Hoci chov dorperov nie je zatiaľ pre nášho gazdu zlatou baňou, aj po rokoch by sa rozhodol práve pre toto plemeno. Keby som sa mal vrátiť o 8 rokov naspäť, tak asi by som urobil to isté.